Vitajte na našej škole. Škole s bohatou históriou a sľubnou budúcnosťou. Svoju históriu začala škola písať 15. septembra 1927. V roku 1969 bol škole udelený čestný názov Gymnázium Pavla Orsága Hviezdoslava v Kežmarku. A toto pomenovanie získala na pamiatku štúdií básnika na Kežmarskom líceu v rokoch 1865 až 1870. Na gymnáziu študovali alebo pôsobili mnohé významné osobnosti v oblastiach jazykovedy, literatúry, prírodných vied či medicíny. Ako napríklad Pavol Orsák Hviezdoslav, Martin Kukučín, Ladislav Medňanský, Vojtech Alexander a ďalší. Gymnázium sa nachádza v historickej budove Evanjelickej cirkvi, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou a stojí v pamiatkovej rezervácii mesta Kežmarok. Jej súčasný stav je však zastaraný a technicky nevyhovujúci. Preto po 5 rokoch rozsiahlych príprav sa v školskom roku 2023-2024 začalo s plánovanou revitalizáciou budovy. Súčasťou projektu bude aj dobudovanie prístavby, v ktorej bude sídliť škola umeleckého priemyslu. Realizácia projektu je dôležitá z dôvodu zvýšenia bezpečnosti študentov, zabezpečenia požadovanej kvality vzdelávania a materiálno-technického vybavenia školy. Samozrejmosťou bude aj bezbariérový vstup a pohyb imobilných alebo zdravotne znevýhodnených študentov. Zriaďovateľ, ktorým je Prešovský samosprávny kraj, ktorý v celom rozsahu financuje tento projekt, chce takto zastaviť odliv žiakov do škôl v iných okresoch. Rekonštrukcia sa dotkne exteriéru a interiéru budovy gymnázia, vybudujú sa nové priestory pre školu umeleckého priemyslu s ateliérmi, jedálňou a telocvičňou. Budovy škôl budú navzájom prepojené a niektoré priestory by mali byť zdieľané. Celkové náklady na stavebné práce sú podľa projektovej dokumentácie 12,7 miliónov eur a doba trvania stavebných prác by mala byť 24 až 36 mesiacov. Predpokladané ukončenie všetkých stavebných prác je najneskôr v júni 2026. Na škole momentálne študuje 205 študentov a pôsobí 17 učiteľov. Všetci pedagógovia sú plne kvalifikovaní a odborne zdatní. Usilujú sa o neustále vylepšenie podmienok štúdia vo všetkých predmetoch a modernizáciu foriem a metód vyučovacieho procesu. Škola ponúka v rámci štúdia možnosť získať všeobecné vzdelanie ukončené maturitnou skúškou. Je azda najlepšou voľbou pre všetkých, ktorí majú záujem o ďalšie štúdium na akomkoľvek type vysokej školy. Dlhodobo naši absolventi dosahujú najlepšie výsledky na prijímacích skúškach a pohovoroch na vysokých školách doma, ale aj v zahraničí. Len veľmi nízke percento našich absolventov nepokračuje v ďalšom štúdiu, respektíve sa sami rozhodnú vstúpiť na trh práce namiesto štúdia. Naši žiaci sa vzdelávajú inovovaným vzdelávacím programom, ktorý ich dôkladne pripravuje na maturitnú skúšku z predmetov slovenský jazyk a literatúra, anglický jazyk, úroveň B2 a 2 voliteľných predmetov, pričom majú tiež možnosť maturovať z 5. predmetu na dobrovoľnej báze. Počas prvých 2 rokov štúdia sa vzdelávajú v predmetoch, ktoré sú im už známe zo základnej školy. V 3. ročníku si žiaci volia voliteľné predmety podľa ich ďalšej profilácie. V učebnom pláne je priestor pre 18 voliteľných hodín rozvrhnutých do 3. a 4. ročníka štúdia. Tu si žiaci môžu vybrať zo širokej palety prírodovedných predmetov matematika, fyzika, chémia, biológia, informatika, ale aj spoločenskovedných predmetov dejepis, geografia, občianska náuka. Prípadne si môžu zvoliť cvičenia z biológie, laboratórne práce z chémie či cvičenia z cudzieho jazyka. Inovovaný vzdelávací program nám ďalej umožňuje žiakom v jednotlivých ročníkoch rozvrhnúť až 12 disponibilných hodín, ktorými sa už od 1. ročníka podporujú jednotlivé predmety. Pred nástupom na štúdium na našej škole si žiaci môžu vybrať druhý cudzí jazyk z ponuky nemecký, francúzsky, ale aj ruský jazyk.
Taktiež majú možnosť výberu medzi výučbou náboženstva a etickej výchovy. V škole pod vedením učiteľov pracuje 10 záujmových krúžkov. Pre rekreačných športovcov ponúkame basketbalový krúžok, badmintonový krúžok, florbalový krúžok a krúžok športových hier. Pre kreatívnych a umelecky nadaných žiakov je určený krúžok tvorivé dielne. Krúžok fyzikálnej olympiády je zameraný na prípravu žiakov na fyzikálnu a matematickú olympiádu. Biologický krúžok svoje aktivity zameriava na riešenie biologických a environmentálnych projektov. Krúžok Mladý prírodovedec a záchranár je kombináciou činností v oblasti chémie, ako sú pokusy v laboratóriu, príprava na prijímacie skúšky z chémie na vysokú školu, projekty a praktická výuka prvej pomoci profesionálnym záchranárom. Krúžok Diskusia o elektronických športoch sa zaujíma o stredoškolskú ligu v e-športových hrách a o samotné hry, ktoré patria pod elektronický šport. V posledných rokoch je stálou súčasťou kultúrneho života školy školská kapela In Medias Res. Reprezentuje našu školu na rôznych súťažiach, mestských, kultúrnych a spoločenských podujatiach či inej prezentácii školy. V školskom roku 2023-2024 sme od obdobia poznačeného prísnymi reštrikčnými opatreniami v súvislosti so zamedzením šírenia koronavírusu obnovili aj zahraničné jazykové pobyty. 20 najlepších žiakov dostalo na jeseň roku 2023 možnosť vycestovať na 14 dní letecky do španielského prímorského mesta Benalmádena, neďaleko Malagy. Žiaci, okrem vzdelávania sa v miestnej strednej škole, absolvovali aj intenzívny jazykový kurz. Okrem toho, samozrejmosťou bolo kúpanie v mori, opaľovanie sa, spoznávanie lokálnych kultúrnych pamiatok, atrakcií, ochutnávanie miestnych špecialít a množstvo iného. Okrem jazykových pobytov škola každoročne organizuje týždenný lyžiarsky výcvikový kurz určený pre žiakov prvého ročníka, kurz ochrany života a zdravia pre žiakov 3. ročníka, dejepisno-geografické exkurzie do múzeí v rámci Slovenska, ako je Banské múzeum, Múzeum jaskyniarstva, Tatrín, Múzeum Janka Kráľa, ale aj exkurzie do Osvienčimu. Tradíciou je aj celoškolský výlet za kultúrou do divadla Jonáša Záborského v Prešove. A samozrejmosťou sú koncoročné triedne výlety či iné triedne aktivity. Žiacka školská rada, ktorú tvoria predsedovia jednotlivých tried, zastupuje a hájí potreby študentov vo vzťahu k vedeniu školy, ale zároveň sa stará o spestrenie školského života špeciálnymi dňami na našej škole, ako napríklad imatrikulácia prvákov, vyrezávanie tekvíc v jesennom období, Mikuláš na Gimply, Vianočné chodbovice, No Backpack Day a v neposlednom rade organizuje rozlúčku s maturantmi. Tak, ako odbornou bodkou za stredoškolským životom je maturitná skúška, tak spoločenskou bodkou je stužková slávnosť, na ktorú si maturanti usilovne pripravujú zábavný a vedomosti učiteľov preverujúci program. Študentom nie sú ľahostajné ani spoločenské problémy a aktívne sa zapájajú do charitatívnych podujatí, ako je študentská kvapka krvi, zbierka potravín Slovenského Červeného kríža, pomoc odídencom z Ukrajiny, či predvianočná dobročinná akcia Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Každoročne žiaci reprezentujú školu v mnohých predmetových olympiádach. Najväčšie úspechy dosahujeme v olympiádach cudzích jazykov, matematickej olympiáde, biblickej olympiáde, ale aj recitačných súťažiach. Nesmieme nespomenúť ani stredoškolskú odbornú činnosť tretiakov, z ktorých dnes už naša bývalá úspešná absolventka Ema Hetešová obsadila prvé miesto v celoslovenskom kole stredoškolskej odbornej činnosti so svojou prácou v odbore biológia. Za svoju usilovnú prácu počas celého štúdia na našej škole bola ocenená aj cenou Lux Mentium, ktorú prebrala z rúk predsedu Prešovského samosprávneho kraja Milana Majerského. Popri tom všetkom nezabúdame ani športovať. Úspešne sa zúčastňujeme okresných a krajských kôl športových súťaží vo futbale, florbale, basketbale, volejbale či badmintone. Hlavným poslaním našej školy je pripravovať vzdelaných a flexibilných absolventov, ktorí budú úspešní na ktoromkoľvek type vysokej školy,
nájdu uplatnenie na domácom i medzinárodnom trhu práce a budú schopní samostatne formovať svoju budúcnosť. Na Kežmarskom gymnáziu sú učitelia, ktorým na vás bude záležať a tým pádom budú vždy veľmi ochotní vám pomôcť. Moji milovaní učitelia na gymnáziu Pavla Orsaga Hviezdoslava sa stali pre mňa takým, by som povedala, odrazovým mostíkom pre moju profesiu a kariéru. Či už je to lekár, či už je to inžinier, či už je to magister, čokoľvek, skrátka, naši pani profesori a pani profesorky robili všetko preto, aby sme mohli byť na svojich pozíciách. Ja som aj vďaka skvelým profesorom mala na gymnáziu možnosť sa rozvíjať a zdokonalovať sa práve v tých predmetoch, ktoré ma veľmi bavili. Zo svojich stredoškolských čias viem, že na škole sú výborní učitelia, ktorí vás perfektne pripravia na vysokoškolské štúdium a na nápor množstva informácií, ktoré vás na vysokej škole čakajú. Vďaka Kežmarskému gymnáziu mám množstvo priateľov, ktorí sú úspešní v rôznych oblastiach spoločnosti a z ktorých by sa mohlo povedať, že sa z nás stala taká gymnáziálna rodina a s ktorými som v kontakte aj po rokoch, na ktorých sa môžem kedykoľvek obrátiť. No, v každom prípade sme škola, kde sa treba učiť, kde sa nebude zabávať každý deň, tak ako dnes, ale sme škola, ktorá ich pripraví na kvalitné vysoké školy na Slovensku, v zahraničí, ktorá im dá ten základ preto, aby zvládli vysokoškolské štúdium kdekoľvek, na akejkoľvek škole, v akejkoľvek krajine a pripraví ich do života. Verím, že na 100%. A dúfam, že budú teda radi na nás spomínať, tak ako absolventi, ktorých už máme.